co? Ahoj. Už jsem se, když jsme jednu nechali na té zastávce. Nie, neboj sa. No a tam si môžeš natáčať autobusy a my budeme sedieť a počkáme na autobus náš. To je jedno, kde budeme sedieť. Aj tam si môžete niečo na pitie kúpiť, keď budete späť. No určitě budu. No tak tam je tiež buď. Ale vlastně mám to... Máš vlastnú, no tak aj mne dáš. To samozřejmě. No. A jak dlouho je ten mas vlastně tady? Dlho, veľmi dlho. Jo, já jsem o něm třeba nevěděl. Veľmi dlho, no tak nebolo tak, aby sme tam išli. No. A Já jsem řekl, že jsme vždycky chodili na to náměstí, na Palacký. no, to je veľmi dlho a potom bol, ja neviem koľko rokov, len Kaufland vytvorený, no a potom to tam to vzadlo len 2 roky, ale ja tam nechodím, ja neviem, nerada tak, lebo nevládzem chodiť, vieš, no. Ja už pomaly teraz mám toho dosť, takže už som rada, že sedím. Takže ja nerada chodím po obchodu. Ešte keď ideme s Mietkou, vieš, že prejdeme to a tiež chodíme len do Maxu, kde ideme. A potom si sadnem zase do auta a odvezem ma ďalej. To si trochu oddychnem a odvezem ma ďalej do obchodu. Ale ten autobus je naše výrobky. Áno? No vidíš. Bože, to není ze Slovenska, ale výstavy. No vidíš. A ty sa máš vodu hen tam, potom, tak sa napítieš potom, keď vystúpime. Už ideme dole. A další sorka. Další sorka.